domáce preteky, len neboli tam súboje až čo bol na začiatku v prvom kole, čo sme sa tak porozhadzovali a potom už to bolo o tom, že každý si išiel svoju stopu, dá sa povedať, a išiel som kvázi na istotu, snažil som sa doťahovať Janoš Gravčák a Lukáša Koníka, ale na nich bohužiaľ to som nemal a zozadu sa tlačil Samomoskal, ale to som ustal. On tiež pochopil asi, že už nemá zmysel tlačiť sa, takže super, teším sa.
Oťukané, nie som nadšený, v podstate to štvrté, tak či tak by som asi dopadol alebo skončil na štvrtom mieste, ale škoda toho oťukaného auta. Je pravda, že Janoš Gravčák sa mi tam vtlačil podľa mňa, podľa neho mal som sa mu uhnúť, ale bohužiaľ sme dvaja na to, máme rozdielne názory na to, ale jednoducho mohli sme sa pobiť v ďalších kolách. Ale jednoducho, takto nie som moc nadšený z toho a škoda toho auta. Ale z toho štvrtého v podstate som nadšený, takže OK.